Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Vakata slovensky. Vďaka tejto podsérii konečne pochopíte, ako počítač číta JavaScript. Čaká nás kapitola metódy. Metódy triedy, začneme teóriou. V minulej kapitole sme videli vlastnosť podtržitko, podtržitko, proto, podtržitko, podtržitko. No a v tejto kapitole sa s ňou oboznámime bližšie, aký to má vlastne význam. Na riadku 1 máme deklaráciu triedy. Telo tej deklarácie je od riadku 2 až po 10, to sa mi nezdá. Telo končí až na riadku 14. Na riadku 2 máme konštruktor, na riadku 5 máme novú syntax, ktorou sme sa ešte nestretli. Hovoríme, že definujeme metódu. Riadky 8 až 11, riadky 8 a 11. Na riadku 5 definujeme metódu zvyš, inkrementuj, inkrementuj o 1. Na riadku 8 máme metódu pripočítaj, tam pripočítavame konkrétne číslo, pretože tá metóda má aj argument. A potom máme metódu, ktorá niečo vracia, vracia tu počítadlo. Tieto metódy sú podobné ako funkčné výrazy, ale nevidíme tu nikde kľúčové slovo funkcia. Prvá vec, ktorú urobíme, na to by sme mohli aj sami prísť, keď si spomenieme na minulú kapitolu, tam sme najskôr vytvárali objekt. Ten objekt zostával prázdny, ale sme si povedali, že do toho objektu potom budeme vkladať metódy. A tie metódy sú funkcie. A tie funkcie máme tu. Keby sme najskôr vytvorili objekt, by nám chýbali hodnoty pre vlastnosti toho objektu. Tak najskôr musíme vytvoriť tie hodnoty. Takže vytvoríme vlastne funkciu zvýš o 1, inkrementuj. To je riadok 5. Potom vytvoríme metódu pripočítaj na riadku 8. A nakoniec metódu vráť počítadlo. To je riadok 11. Metódy máme pripravené, čiže hodnoty našich budúcich vlastností objektu. Takže funkcie sú pripravené. Môžeme vytvoriť ten objekt, do ktorého umiestnime tieto funkcie, presnejšie odkazy na tieto funkcie. Prázdny objekt je na scéne a začneme ho naplňať. Začneme najskôr metódou zvýš o 1, inkrementuj. No a hodnotou bude referencia na tú funkciu inkrementuj a tá funkcia začína na riadku 5. Pridáme metódu add. O metódach v objekte hovoríme vtedy, keď sú to vlastnosti, ktorých hodnotou je referencia na funkciu. A increment zvýš o 1 je referencia na funkciu. A aj add bude referencia na funkciu, takže ide o metódu. A tá funkcia začína na riadku 8. No a ešte nám tam zostáva metóda daj počítadlo. Tá začína na riadku 11, tak pridáme referenciu na túto funkciu. Vidíme, že máme ten objekt, ktorý bol v minulých lekciách prázdny, už pekne zaplnený. No a ideme vytvárať triedu. Klasicky, ako sme to robili v minulej kapitole. Takže vytvoríme triedu, pozrieme si, kde začína konštruktor. Na riadku 2, tú dvojku tu máme. Ten konštruktor má vlastnosť prototyp. A tá hodnota tej vlastnosti prototyp bude
referencia na objekt, kde sa nachádzajú naše metódy, čiže na tento objekt. Takže vlastnosť prototyp a referencia na objekt. Opakujem znovu, v minulej kapitole bol ten objekt prázdny, teraz už máme metódy. Nakoniec, keď už máme triedu pripravenú, môžeme vytvoriť premennú, globálnu premennú a jej menom bude také isté meno, ako je meno našej triedy, čiže počítadlo. Veľké písmeno, to je konvencia, ak premenná odkazuje na triedu, referencia na tú našu triedu. Tým sme ukončili deklaráciu triedy počítadlo. Na riadku 15 máme vzor, ktorý sme videli už v minulej kapitole. Iba pripomeniem, že musíme vytvoriť objekt, ktorý bude mať vlastnosť proto podtržitko, proto a ďalšie dve podtržitka. Takže vytvárame ten prázdny objekt, pridáme tam aj tú vlastnosť podtržitko, podtržitko, proto a hodnotou tej vlastnosti bude to, na čo ukazuje vlastnosť prototyp v triede, čiže na tento objekt so všetkými metódami. Náš objekt máme vytvorený, voláme konštruktor. Konštruktor sa nachádza na riadku 2, my ho voláme z riadku 15, takže 15 si vložíme do zásobníka volaní a vytvoríme si nový frame. Teraz, keď prejdeme do tela toho konštruktora, vidíme, že tam máme vlastnosť akumulátor. No a this ukazuje na ten novo vytvorený objekt, takže tam pridáme hodnotu 0. No a potom poničíme frame a vrátime sa späť na riadok 15. No a môžeme teda vytvoriť globálnu premennú C1 s referenciou na ten novo vytvorený objekt. Tým sme riadok 15 ukončili, ideme na riadok 16. No a tu robíme v podstate to isté. Takže najskôr si vytvoríme prázdny objekt, dáme tam vlastnosť podtržitko, podtržitko, proto, podtržitko, podtržitko. Referencia bude na ten objekt s metódami. Zavoláme funkciu na riadku 16, tam sa chceme vrátiť, vytvoríme frame, prejdeme do tela a v tele sa hovorí, že vlastnosť akumulátora má mať hodnotu 0, všetko poničíme a sme späť na riadku 16, kde už môžeme deklarovať premennú C2 a pridať referenciu na ten náš objekt. Takže máme dve inštancie triedy počítadlo. Na riadku 17 máme bodkový výraz a voláme funkciu. Tú funkciu voláme na objekte C1, na premennej, ktorej hodnotou je referencia na tento objekt. Čiže referencia na tento objekt. Presne to, čo som povedal. No a ideme hľadať v tom objekte, na ktorý ukazuje premenná C1 vlastnosť increment. Vidíme, že tu nie je. No a teraz sa ukáže úloha tej vlastnosti proto. Ak nenájdeme vlastnosť, ktorú hľadáme v objekte, tak naše hľadanie ešte nekončí. Budeme hľadať tú vlastnosť v objekte, na ktorú ukazuje tá vlastnosť proto, čiže v tomto objekte.
Máme tu už aj zvýraznené. A tu naozaj máme tú vlastnosť increment. A vidíme, že to je referencia na funkciu, ktorá začína na riadku 5. Takže môžeme tú funkciu zavolať. Vieme, ktorú funkciu máme zavolať. Máme zavolať funkciu increment, túto funkciu. Do zásobníka volaní si učíme návratový riadok. Není tu žiadny parameter. Takže zásobník volaní, číslo 17, vytvárame si frame. Ako som povedal, nie je tu žiadny parameter, žiadny argument, takže zatiaľ je ten lokálny priestor, lokálny frame prázdny. Môžeme prejsť do tela. Máme tu kľúčové slovo this. Musíme zistiť, aký je kontext. Takže postupujeme zvyčajne. Takže pozrieme do zásobníka volaní, máme tam 17. Tu sa pozrieme, že sme volali tú funkciu, ak chcete metódu, inkrementuj, na objekte, na ktorý ukazuje premenná C1. To znamená, že hodnotou this bude tento objekt. Referencia na tento objekt. No a potom, keď sme už v tom tele, vidíme, že túto vlastnosť, ktorej hodnotou je momentálne 0, máme zvýšiť o jednotku. 0 plus 1 je 1. Primitívna číselná hodnota 1. Dostali sme sa na koniec tej funkcie. To znamená, ničíme frame a vyberáme 17 zo zásobníka volaní. Výsledok toho volania nikde nepriradzujeme, ale to volanie malo význam. Zmenila sa hodnota tejto vlastnosti akumulátora. Na riadku 18 si to zopakujeme. Tento raz tu máme referenciu na objekt, na ktorý ukazuje premenná C2, teda budeme spracovať s týmto objektom. Voláme funkciu, tak do zásobníka volaní si vložíme návratový riadok, čo je 18. Vytvárame nový frame a ideme hneď do tela a v tom tele zvyšujeme hodnotu toho akumulátora na jednotku. Tento raz pre tento objekt, pretože this nám ukazuje na C2. A to je toto. Riadok 19 je to isté. Opäť voláme tú metódu incrementuj, zvýš o 1 na objekte C1. Takže budeme pracovať s týmto objektom. Návratový riadok je teda 19. Vytvárame nový frame, ten zostane prázdny. Ideme do tela, this nám ukazuje na tento prvý objekt a vidíme, že sme zvýšili akumulátor o 1. Riadok 20 je podobný, tento raz však tu máme nejaký argument. Dôležité je to, že budeme pracovať s premennou, ktorá ukazuje na tento objekt. Takže budeme pracovať s týmto objektom. Ukážeme si ako, takže zásobník volaní 20, vytvárame nový frame a tá funkcia má parameter n, to bude naša lokálna premenná, argument 4. Ideme do tela, akumulátor zvýšime o to, čo tam bolo, plus 4. Bola tam jednotka, pracovali sme s týmto objektom,
1 plus 4 je 5, takže tam 5, ponižili sme potom framey. No a ideme na 21. Tam najskôr musíme zavolať túto funkciu daj počítadlo na objekte C1. A potom ten výsledok vytlačiť do konzoly. Takže voláme funkciu, riadok 21, vytvárame si frame, ten zostane prázdny, vrátime hodnotu akumulátora, pre C1 je to 2 a tú 2 vytlačíme do konzoly. Poničíme frame a vyberieme číslo z zásobníka volaní. No a už nám zostáva iba riadok 22, kde urobíme to isté. Tento raz tú funkciu daj počítadlo zavoláme na objekte C2. C2 je tento objekt a keďže vraciame hodnotu akumulátora, tak do konzoly potom vytlačíme 5. Takže zásobník volaní 22, nový frame, prechádzame do tela a hneď vraciame výsledok, čiže 5, ničíme čo treba, to znamená frame, do zásobníka volaní vyberáme riadok a vytlačili sme do konzoly 5. Tým teória skončila.